Ahojte, ja vás pozdravujem s ďalším videom z nášho statku na konci. Dnes sa budem venovať čistenie nášho kurínu a pri tej príležitosti by som sa vrátil k téme kurín a naša 102 a podobne. Už som vám predstavoval v predchádzajúcich videách, že máme kurín umiestnený v takomto výbehu, ktorý je krytý takou 102 s dvojitou strechou, medzi ktorú vlastne uskladňujeme seno, slamu, štiepku a rôzne dosky a podobne. Takže teraz sa tomu už venovať nejdem. Chcem vám iba ukázať kurín, ako to mám vymyslené ja. A ten kurín je veľký, ja neviem, zhruba 1x2 na výšku, tak 1,20 m počítam. A máme ho nadimenzovaný pohodlne pre nejakých 10 sliepok. Myslím si, že v kritickej dobe by sa tam zmestilo aj 13-14 sliepok úplne v pohode. A po malých úpravách asi aj viac. Máme to urobené tak multifunkčne, čiže to otváranie mám do vrchu, kde je to prichytené jednoducho na reťazku. Ináč, keď sme pri tom, tak môžem ukázať, že my to máme aj elektrifikovaný ten výbeh pre sliepky. Hej, máme tu normálne funkčné svetlo, to sa musím pochváliť. Hej. Svieti, nesvieti. Dobre, takže toto je kurín. Ten je rozdelený vlastne na dve časti. V tejto časti mám v podstate hniezda na kladenie. A tie hniezda, to si ukážeme potom, sú vyberateľné z vonkajšej strany. Tam sú dvierka, ktoré sa otvoria z vonkajšej strany. A celá táto časť s tými hniezdami sa dá vytiahnuť, vybrať pre vyčistenie lepšie a podobne. No a na druhej strane teraz to vyzerá hrozne, pretože je to pred čistením. Čistíme zhruba raz za 2 týždne, v zime aj častejšie. A takto to vyzerá zhruba po 3 rokoch, alebo teraz už 4. rok fungovania. Takisto táto časť, tie bydlá, sú vyberateľné. Tu mám uloženú takú, toto je vlastne, jak sa to volá, no nejaká vanička do auta, neviem do ktorého, ale niekde som to kúpil, ktorá mi tam presne zapasovala, respektíve ja som si potom prispôsobil tú bydlovú časť. No a samozrejme dostatočné množstvo vetrákov, tam za tými bydlami sú dve, tuto mám ďalší jeden, potom máme okienka, ešte jeden mám tam hore a tuto je ďalšie okno, ktoré mám otváracie a zatváracie. No a dôležitá vec sú vstupné dvierka. Tie vstupné dvierka mám robené automaticky od firmy Autokurín. A to si možno povieme niekedy o tom potom. Funguje to zatiaľ dobre, už 3. rok. Mám tam nejaké upgrady, aby to fungovalo ešte lepšie. Nejaká nová baterka a podobne. Čiže toto je kurín takto znútra pred vyčistením. Ešte vám ukážem, ako to máme riešené z tejto strany. Čiže tam sú dvojposchodové hniezda. Jednoducho to otváram takto. Idem opatrne, lebo viem, že tam jedna je. A z tejto strany vyberám vajíčka. Jedno tam už aj od rana je. No a v podstate to isté máme aj v tej hornej časti. Čiže bez toho, aby som musel vstupovať do toho výbehu, aby som musel otvárať ten kurín, viem takto prísť a vybrať si tie vajíčka, kedy chcem. Dobre, tak teraz idem na to a potom vám ešte natočím videoko, ako to vyzerá, keď to vyčistím. Ešte dôležitá vec, ako to máme vyriešené s podstielkou. Tak podstielku, ako som ukazoval, máme tu hore, používame slamu, alebo teda najčastejšie teda seno. A aby som to nemusel obiehať, lebo ako vidíte, tak všetko je to zapletivované, aby som to nemusel obchádzať dookola, skade mám prístup na tú 102 po rebríku, tak tu mám vytvorený taký otvárací východ, kde v podstate sa dostanem presne k tej slame, alebo teda k senu, alebo teda čo potrebujem aj z tejto strany, hej. Ináč východ je potom len z tej strany od lesa a máme to vyriešené preto tak, lebo keď pokosíme trávu a vysušíme, tak to seno rovno z tej lúky dávame sem do toho priestoru 102. Hej, čiže teraz som v tej spodnej časti, tak spozam reží, toto je tá lúka, ktorú potom kosíme.
Tuto je ešte také jedno hniezdo, ktoré slúžilo pre kôčku, keď sedela na vajciach. Samozrejme nebola tu, bola v inom výbehu. A tu máme rôzne nástroje alebo stroje na výrobu potravín. Toto asi budete poznať, ale asi sa v tom ešte povenujem v nejakom krátkom videu niekedy inokedy. No nič, idem na to čistenie. No a takto nejako vyzerá potom vyčistený kurín, ktorý je teda zatiaľ nevydensifikovaný, iba čistený. Vyberáme aj hniezda, len jedna sliepočka tam práve sedí. No, tuto mám káble. Toto sú vlastne káble, ktoré idú do elektriky a ktoré mi poháňajú tie dvierka. Tak toto môžem ešte... Tieto dvierka, no nejdem to úplne otvárať, ale tie káble to sú viac menej k vypínaču, je tam nabíjačka na baterku a tak ďalej a tak ďalej. Hej, čiže jednoducho to celé vyberiem. Niekedy vyberám, nie tak často vyberám aj tú časť hniezdnú, aby som to vyčistil poriadne. A tie hniezda tiež vymieňame pravidelne, určite minimálne raz za 2 týždne, alebo no, raz za 3 týždne zhruba. Vymieňame teda seno v tých hniezdach. No. Potom nasleduje dezinfekcia. My používame kremelinu a jednoducho to nanášame takto metlou. Akože namočíme alebo ako naprašíme to a ideme všetky steny alebo teda tie najpoužívanejšie steny. To sú tieto, no a potom dno samozrejme. Takto to iba vymúčime, vyprášime. Tu na spodu mám ešte linoleum. To linoleum je aspoň 15 cm zahnuté dohora a spevnené v podstate takou doskou, aby sa to nehýbalo. Po 4 rokoch je to stále suché a čisté, sem tam smietka. Takže funguje to perfektne, to lino. Nebal by som sa toho do budúcna. Takže takto to pripravíme aj túto časť, pretože aj táto je zavretá, tá tvorí tiež jednu stenu. Predtým som to oškrábal, vysušil a tak ďalej. A vchod ešte je dôležitý. Vydezinfikovať. Priestor okolo hniezda. Keď to mám takto hotové, tak začnem vkladať späť časti, ktoré som predtým vybral. Táto časť je bydlová. My tam máme 3 bydlá, ktoré sú, myslím, že to bol hranol 6x4, ktorý sme zaoblili na hranách. A je to opatrené takto sieťkou, respektíve takým väčším pletivom, aby sliepky nepadali do toho priestoru, kde féru. Takže ja to jednoducho takto to vrátim naspäť. Takto to vrátim naspäť a potom tam dávam tú vaničku, čo som spomínal. A to je táto vanička z auta, neviem z ktorého, ale myslím si, že je to jedno. Treba kúpiť takú, aby vám to vyhovovalo podľa rozmeru. A ešte dávam takéto 2 linoleové pásy. Tie dávam akoby najprv. To po skúsenostiach mi tak vyplynulo, že ich mám dať takto do tých rohov, pretože je to lepšie. Je to lepšie, keď je tá vanička akoby chránená trošku aj z tejto strany. Tá vanička by mohla mať vyššie tie boky, no ale takú som nezohnal. Je plastová, predtým som ju vystriekal vodou, vykevkoval a je pripravená na ďalšie použitie. Takto presne zasuniem na mieru, ešte ju na spodok dám dezinfekciu. No, vydezinfikované a viac menej
Viac menej je kurín pripravený. Čo nám chýba chýba nám tam slama. Tú slamu ja dávam aj do časti podsliepkami. Lepšie sa mi to potom čistí, že vyberiem celú len tú hotovú masu so slamou a vyhodím to von. Takto natlačené. Kľudne nešetrím tým, kľudne dám väčšiu vrstvu, lebo ono to aj tak lahne. A je to potom lepšie, príjemnejšie, dlhšie to vydrží. Drží to, aj pri čistení sa to vlastne len takto zobere s vaničkou, odnesie a ja to nosím do kompostu, tam to všetko vysypem a ďalej to slúži v komposte ako proste hnojivo. Takisto do tejto časti dávam seno. Tiež sa nebojte tej vrstvy, ono to fakt láhne. Za 3 dní je to taká tenšia vrstva. No a máme v hniezdach takéto gumy, alebo linoleá kúsky, do ktorých v podstate dávame tiež kvôli hygiene, tiež ich nejakým spôsobom čistíme, dezinfikujeme, potom urobíme zo sena takéto jednoduché hniezdo, vložím im to takto dnu. Oni si to potom už upravia podľa seba, vysedia si to a je to hygienické a zároveň prírodné, sliepky sú s tým spokojné, vajíčka nie sú. No ináč, čo sa týka tej nosivosti tých nosníc, tak musím povedať, že sme už 3 roky viac menej sebestační, čo sa týka vajíčok. Máme zhruba denne medzi 3 a 8 vajíčkami, sa dá povedať. Dokonca aj v zime nám nie sú celkom dobré. Sme s tým fakt nadmieru spokojní. Krmíme im ich, hlavnou zložkou potravy je zrno a máme v súdoch aj krmivo kúpené od ľudí, čo sa do toho vyznajú. Máme takú zmesku. Letná, zimná existuje a v lete im dávame veľa zeleného, sekáme im rôzne vňatky zo zeleniny, prhlavu, trávu, čokoľvek. No, teraz to zavrieme. Otváracie okienko ešte takto v lete. No a sme hotoví. Tak ja vám ďakujem za pozornosť. V prípade otázok volajte, píšte.